Ahojte, tu Jana z mojich dobrôd. Dnes sa spolu preniesieme do Mexika a pripravíme si takúto domácu tortilu, ktorá samozrejme chutí úžasne, veľmi ľahúčko ju pripravíte a dokonca si ju aj naplníme. Tak poďme na to. Pripravíme si múku, soľ, vodu a maslo. Taktiež budeme potrebovať váhu a sitko na preosiatie múky. Najprv si odvážime suroviny. Odvážime si 400 g hladkej múky a múku si preosejeme. Moja obľúbená múka je Manitoba, ale robievam tieto tortily aj napríklad z hladkej múky T650. Do múky na sucho zamiešam 1 čajovú lyžičku soli, čo je približne asi 10 g soli. Z tejto dávky si pripravíme približne 10 tortíl. No a teraz to začne. Do múky vylejeme 200 g studenej vody a začneme miesiť. Po 1 minúte miesenia pridáme zmäknuté maslo. Maslo buď necháme zmäknúť, alebo mu pomôžeme tak, že ho máličko ohrejeme v mikrovlnke. Asi 5 g masla, čo je asi 1 čajová lyžička, si nechajte bokom. Miesime, až pokiaľ v miske nezostane žiadna suchá múka a cesto drží pokope. Cesto je lepkavé, to nevadí, nepridávajte ďalšiu múku. Ešte je príliš skoro. Je to úplne normálne, cesto musíme ďalej spracovať. A to tak, že ho poriadne vyplieskame. Áno, tak ako ma počujete. A celkom sa dá pri tom odreagovať. Cesto takto plieskame asi 7 minút, až pokiaľ nebude mať plastelínovú konzistenciu. Všetko záleží od kvality múky. Ak by ste aj po 7 minútach mali príliš mokré cesto, tak teraz môžete pridať zahŕ múky. Múku dobre spracujte do cesta. Misku, v ktorej sme začali miesiť cesto, si vymastíme maslom a spracované cesto vo forme veľkej buchty vložíme do vymastenej misky a zakryjeme potravinárskou fóliou alebo prestrihnutým igelitovým vreckom. Cesto necháme odstáť 30 minút až 1 hodinu. Po tomto čase sa vrátime k cestu a opäť cesto vyplieskame približne 3 minúty. Cesto už začalo pracovať a už sa nám nelepí. Z cesta si teraz pripravíme buchtičky, z ktorých budeme pripravovať tortily. Tie si poukladáme na vymastenú plochu. Ja som si vymastila dno podnosu maslom a tiež som si maslom potrela ruky. Namiesto masla môžete použiť aj múku. Z cesta si začneme odtrhávať buchtičky tak, že cesto budeme pretláčať cez palec a ukazovák do veľkosti pingpongovej loptičky. Krúživými pohybmi medzi 2 rukami z cesta vytvarujeme peknú buchtičku a uložíme na podnos. Buchtičky z cesta opäť prikryjeme potravinárskou fóliou alebo igelitovým vreckom. Pripravíme si plytký hrniec alebo pánvicu, v ktorej budeme tortily smažiť na sucho. Pripravte si takú najplytkejšiu, akú máte. Ľahšie sa vám budú tortily vkladať do panvice. Neodporúčam použiť teflónovú pánvicu, nakoľko nepoužijeme žiaden olej a budeme variť na sucho. Teflón by sa prepálil a to by bolo nezdravé. Teplotu sporáka si nastavíme na miernu teplotu.
Na mojom elektrickom sporáku sa mi overila 6,5 z 10. Príliš vysoká teplota by tortily pripálila a boli by tvrdé. Zvyčajne si teplotu budete vedieť nastaviť po prvej tortile. Pracovnú dosku si pomúčime. Z buchtičky si vytvarujeme najprv ručne malú okrúhlu placku a potom si pomôžeme valčekom tak, že vytláčame cesto od stredu ku kraju. Nenechajte sa odradiť tým, že vám nevyjde dokonalý kruh. Praxou sa to zlepší. V Mexiku dokonca používajú na vytvarovanie tortily prístroj, ktorý sa tvarom podobá na prístroj na prípravu našich oplátok. Tento však len tortilu vytvaruje do pekného tvaru. Dá sa kúpiť napríklad v rôznych veľkostiach, aj napríklad v AliExpresse. Vytvarovanú tortilu položíme na rozohriatú pánvicu a pekne smažíme bez oleja na sucho, až pokiaľ sa nezačnú dvíhať bublinky na ceste. Vtedy tortilu otočíme. Smažíme na druhej strane. Tortila opäť vytvorí bublinky. Tortilu môžete ešte raz pretočiť a dosmažiť, alebo ak už je uvarená, vyberieme z pánvice a položíme na tanier alebo drevenú dosku. Uvarené tortily zakryjeme čistou utierkou. Takto pokračujeme až do konca. Domáca maslová tortila je mäkká, má oveľa jemnejšiu chuť ako tú, ktorú kúpite v obchodoch. U nás sú populárne tortily z pšeničnej múky, ale v Mexiku sa robia najmä z kukuričnej múky. Ak vám náhodou vychladne, ohrejte si ju napríklad v toasteri. Mne celkom pripomína naše domáce lokše. Viete, že takáto domáca tortila chutí výborne len tak s olivovým olejom a cesnakom? Ale teraz si ju poďme spolu naplniť. Ja robím rôzne variácie. Napríklad, keď mi ostane z nedeľného obeda, skombinujem, naplním ju s ryžou a mäsom a domácimi omáčkami. Potom len spojím dva konce alebo zatočím donútra, ako sa mi dá. Alebo si urobím takéto azijské mäso, ktoré som mimochodom pripravila z tejto teriyaki omáčky bez soje. No, je to pochuťka. Do večera je zvyčajne všetko fuč. A takto som si pochutnávala ja. A ako chutí takáto domáca tortila? Úplne úžasne. Nedá sa porovnať s tou, čo kúpite v obchode. A najradšej ju mám plnenú teda, ale dá sa jesť aj samostatne, alebo len tak s medíkom, alebo s džemom. Zabalte si ju do utierky, dajte ju do nádoby a skladujte v chladničke. Potom ju, keď si ju vyberiete, tak len zohrejte v mikrovlnke. Bude vám chutiť, ako keby bola čerstvá. Takže prajem vám príjemné varenie a dobrú chuť. Ahoj!